jedna zo starších obcí v našom regióne, Rudno nad Hronom, oslavovala v roku 1997 850 rokov od svojej prvej písomnej zmienky. Pred týždňom sme uviedli prvú časť filmového záznamu z tejto udalosti. Začali sme v piatok 25. júla otvorením výstavy o histórii obce, po čom nasledovala ešte diskotéka. Zo sobotnejšieho programu 26. júla sme sprostredkovali slúženie dopoludňajšej svätej omše v Banickej kaplnke svätej Anny a popoludňajší historický sprievod. Ten sa tiahol celou obcou a končil na miestnom športovom ihrisku. Prvý známy richtár z roku 1800, Ján Kršiak, tam symbolicky odovzdal vládu nad obcou Ľubomírovi Kršiakovi a mohol sa začať pripravený bohatý kultúrny program. Thank you.
vode. Oni chodia po slobode, po dne v noci kagotajú. Nesmutnému spať nedajú. Nie, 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 takto sa nestalo, ale pracovný úraz.
No dobre, ale ti poviem, ale ma nezjav. Tak sa stalo, poznáš ma? Špásoval som v noci so starou na posteli. A to ja vieš, že ja chlap starý, ja to už tak aj nedohľadujem. Oprel som sa zadnou nohou o hlavy. Posteľ stará, zrešetená. Rozpadla sa pod nami. Balknem na zem, stará mi na ruku ruka zlomená. Utekám doktorovi, vravím. Môj chlapec, ty si študovaný, múdry, hlava otvorená. Vymysli, aby to bude aký pracovný úraz, družstvo ešte za mňa poistku platí. Poď robím, aby taká korunka prišla z tej Rimavskej soboty, však z tej poisťovi. Ale Báťa, to vám ja na toto a to môže vymyslieť. Môj chlapec, ty si študovaný, ty vymysli, aj vymyslel. Preto napísal pracovný úraz dvojbodka. Pri hlbokej orbe a vysedbe semena vypadnú z brázdy. Chlapci teraz zazvyku. Programe druhého dňa osláv 850. výročia prvej písomnej zmienky o obci Rudno nad Hronom sa predstavili skupina historického šermu z Košíc, mužská spevácka skupina z Veľkej Lehoty a dychová hudba Hodrušanka. Hlavným bodom programu bolo účinkovanie ľudovej hudby Miroslava Dudíka. S touto skupinou profesionálnych hudobníkov z Bratislavy vystúpil ešte redaktor Slovenského rozhlasu Vladimír Dobrík,
Ľudový rozprávač a spevák Ján Valentík alias Báťa Jano z Gemera a speváčky solistky Katarína Hološková a zaslúžilá umelkyňa Darina Laščiaková. V sobotu vo večerných hodinách sa v Rudnianskom kultúrnom dome konala ešte ľudová veselica. Nedeľné ráno 27. júla 1997 sa v Rudni nad Hronom začalo slávnostnou svätou omšou v kostole svätého Imricha. Opäť ju slúžil miestny správca farnosti Ján Rozinaj. Omšu obohatili svojím spevom Darina Laščiaková a Vladimír Dobrík. Počas svätej omše boli posvetené aj symboly obce. Rudno nad Hronom bolo vyše 100 rokov filiálkou farnosti Žarnovica. Samostatnou farnosťou sa stalo v roku 1788. Súčasný farský kostol bol postavený v roku 1805 na mieste predchádzajúcich takýchto stavieb. Okrem kostola a kaplnky svätého Joachima a Anny bola na Kalvárii postavená v roku 1900 ešte kaplnka srdca Panny Márie. Z pamiatok netreba zabudnúť na pozostatky stredovekého hradu Hrádok na vrchu Ivanovo z 12. až 13. storočia. Čakanie na popoludnejšie športové vyvrcholenie osláv vyplnil na športovom ihrisku folklórny súbor Vojšín z Novej Bane. Potom sa uskutočnili dva futbalové zápasy. V stretnutí internacionálov Rudna a Dukly Banská Bystrica zvíťazili hostia 2-0. Druhý zápas mužstiev dospelých Rudna a Voznice skončil nerozhodne 1-1. Rudnianske oslavy sa vydarili. Náročná príprava stála za to a tak si návštevníci odnášali veľa príjemných zážitkov. Nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhony a šťastlivo dosiahli večný život. Skrze Krista, nášho Pána.
Nie śpiewaj wcale, kto jest dzień.